Srdečne vás vítam pred Černobylskou zónou. Je to úžasné miesto a možno rovnako ako my sa do neho zamilujete. A verím teda, že tento pocit vám vieme aspoň na istú dobu sprostredkovať. Užite si to, prosím, držte sa inštrukcií, ktoré dostanete, držte sa pokynov delegáta a sprievodcu. Nemôže sa vám nič stať, takže žiadne obavy, už len zážitky. Nachádzame sa pri pamätníku venovanému druhej svetovej vojne. V zóne sa ich nachádza v každej dedine jeden, ale prípadne niekoľko. Vždy je tam menný zoznam obetí, ktoré pochádzali z tejto dediny a hlavným motívom je matka čakajúca na syna, ktorý sa nevráti, alebo vojak strážiaci svojich mŕtvych kamarátov. Blížime sa k mestu Černobyl. Obyvatelia, ktorí tu bývali do nehody, sa prevažne živili rybolovom a nejakými priemyselnými záležitosťami. Naša prvá zastávka bude stéla, betónová stéla s nápisom Černobyl. Práve sa tu nachádzame pri pamätníku, ktorý sa nazýva Wormwood Star alebo hviezda Palina. Centrálnou dominantou je anjel. V Biblii sa totiž píše, že zatrúbil anjel na polnicu a z neba padla hviezda. Tretina vôd po nej zhorkla, tretina pôdy po nej zhorkla a ľudia umierali, pretože jedli plodiny tejto pôdy a pili túto vodu. Meno tej hviezdy je Palina, po anglicky Wormwood, po rusky Černobyl. Bocian je symbolom novorodených detí. V tejto oblasti je zakázané vstup ľuďom mladším 18 rokov života, pretože v 18. roku života sa ukončuje vývin žliaz vnútorným vylučovaním. Preto sú tu bociany s vyhorenými hniezdami na pamätníku, pretože v tejto oblasti sa dlhé roky nebudú rodiť žiadne deti. Maličká opustená dedinka, ktorá pomaličky zarastá a žijú tam títo samosil. Čoraz častejšie tam vidieť divú zver, ako prichádza, pretože sa nebojí ľudí. Doniesli sme im traktor a veľmi sa potešili, ako my sme na ten traktor sporili už dávno. Časť peňazí, ktoré ste zaplatili za tento výlet, ide totiž to aj na akcie ako pomoc deťom chorým na rakovinu. Prípadne, pokiaľ sa stane takáto vec ako teraz, že uhynul ten koník, tak tým samosilom sa pokúšame pomáhať, ako sa dá. Svojho času tu žili 4 ľudia. Dnes typujem, že sú tu 3, 4, 5 maximum. Oni sa občas presťahujú, aby žili viacerí na jednom mieste, je to pre nich jednoduchšie, aj pre vlastne ľudí, ktorým pomáhajú štýlom, že ich vozia na tie omše. Keď sú veľké sviatky ako Veľká noc a Vianoce, tak prídu, pozvážajú ich a odídu. Kedy sa chodieval aj autobus s nejakými potravinami, ktoré si nedokážu dopestovať, aby sa ich dokázali nakúpiť. 30 rokov nazad, keď ich evakuovali, tak vlastne všetkých brali priamo z tejto dediny ľudí, dobytok, vojakov, všetko bolo takto vysťahované. Naša cesta Černobylskou zónou bude pokračovať k obrovskému radaru.
Prechádzame mŕtvým mestom, priemerný vek obyvateľstva bol 26 rokov, žilo tu 50 000 ľudí, väčšinou mladé rodiny, zamestnanci elektrární a ľudí, ktorí sa starali o bežný chod tohto mesta. Mesto bolo už v tom čase pre týchto ľudí malé, preto sa snažili rozšíriť ho. Bola pripravená plocha, kde sa mal stavať ďalší taký obvod, v ktorom mali byť okrem obytných domov aj školy, škôlky a štadióny. Pumps, then to the circulating pumps, to the drum separators, from drum separators, steam goes to the turbine, all the steam. Teraz sa pozeráme na nový sarkofág, ktorý bude onedlho nasunutý nad reaktor jadrovej elektrárne Černobyl. Pre porovnanie je zaujímavé sledovať tých robotníkov na lešení. Come in, please. Come in. Можем проходить, фотографировать, фото, видео. Я немножко расскажу, что такие щиты, что здесь делают. Обычный нормальный рабочий, когда работает. So, there are four working bases here. This is the control board for the reactor. It depends, truly speaking, it depends on that or this problems of each reactor.
because there are some problems we need to stop in some cases. Оператором главных циркуляционных насосов Чернобыльской АЭС. Циркуляционные насосы я уже вам обещал, что мы это посмотрим, вы это увидите. Буквально через пару минут. Take some pictures during our walking, and we go outside that corridor and we'll then back to administrative circuit. Okay? Ďakujem, že ste boli, prišli a pozreli ste sa na ten iný štýl života, ktorý máme my v tej zóne. Ďakujem vám. Dúfam, že sa vidíme. No. On už tá ruka. Toto bude tá ruka, ktorú si budeme podávať, keď sa stretneme.